Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel pod série Kodiri slovensky. Venujeme sa tréningu, sme v časti Začiatočník v kapitole Objekty, levele 3. Témou dnešnej lekcie bude dynamický prístup k vlastnostiam objektu. A na ten dynamický prístup budeme používať nie prístup pomocou bodky, ale prístup pomocou anatizátoriek. Ukážeme si to na príklade. Tento raz nebudeme vytvárať samostatný objekt pri volaní funkcií, ale vložíme ho priamo ako argument. Takže môžeme hneď definovať funkciu. Môžeme si ho nazvať dynamika. A dáme tie zátvorky. Argument parametrami, pretože keď definujeme funkciu, hovoríme o parametroch, bude objekt a nejaký reťazec. Reťazec nám bude určovať to, čo chceme z toho objektu získať ako vlastnosť. Takže vrátime. Keby sme to skúsili takto, tak to fungovať nebude, pretože reťazec bude stále reťazec, nenahradí sa to, čo je v tom argumente pri volaní funkcie. Stále to bude ako vlastnosť reťazec. To uvidíme hneď, keď tú funkciu zavoláme. Takže takto to fungovať nebude. Vytvoríme si priamo ten objekt. Budem mať dve vlastnosti autor. Autor bude Ben Aronovič. A druhým argumentom bude titul. A titulom bude Šepkanie podzemia. A pridáme tam ešte aj reťazec. Dáme tomu, že chceme získať prístup k vlastnosti autor. A očakávame, že tento reťazec sa tu nahradí autorom. Ale vidíme, že to nefunguje. Stále tu zostane tá vlastnosť reťazec. Nenahradí sa dynamicky hodnotou, ktorú tam zadáme, čiže v našom prípade autorom. Keby sme do toho objektu pridali vlastnosť reťazec, tak to sa nám zobrazí, takže to bude dôkaz, že nedochádza k tomu dynamickému nahradzovaniu. Aj keď chceme zobraziť autora, vlastnosť autor, stále sa tu bude zobrazovať reťazec. Takže cez bodkovú syntax to nefunguje, ale keď tam pridáme hranatú zátvorku a do toho vložíme reťazec, tak nám to už funguje. Máme toho Bena Aronoviča. A môžeme to zmeniť na titul. A máme aj titul. Teraz tam dokonca môžeme dať aj reťazec. A máme aj ten reťazec. To znamená, táto premenná sa dynamicky nahrada hodnotou toho argumentu. Je to tak, ako keby sme tu napísali, dajme tomu autor. Teraz nám bez ohľadu na to, čo napíšeme tu, sa vždy zobrazí autor. Titulok by sme samozrejme zobrazili takto. No ale my to chceme mať dynamické, tak tam
vrátime tú premennú reťazec. No a teraz na záver si tam vrátime späť autora. Všetko funguje tak, ako má, takže dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata, pochopil som dynamický prístup k vlastnostiam objektu.